Aj ty máš výrazné kučery alebo afrovlasy a stále hľadáš produkty, ktoré ich fakt skrotia a dodajú im všetko, čo potrebujú? Dnes ti ukážem kučeravú rutinu s Cantu produktami, ktorá je ideálna pre husté, silné a výrazné kučery. Svoju rutinu začni týmto čistiacím šampónom. Krásne pení, nevysušuje a spoľahlivo odstráni nánosy produktov. Vlasy sú po ňom čisté, ale nie suché. Tento šampón používaj ale iba párkrát za mesiac, inak používaj co-wash. Ďalej pokračuj s týmto hydratačným kondicionérom bez sulfátov. Pomáha rozčesať kučery bez ťahania a zanecháva ich mäkké a pružné. Ak ale potrebuješ extra dávku starostlivosti, táto hĺbková maska je záchrana pre suché a poškodené vlasy. Ale pozor, používa sa len 2-krát za mesiac, nie pri každom umývaní. Nikdy nezabúdaj na styling, takže teraz prichádza na radu táto kokosová stylingová krémovka. Krásne definuje kučery, vyživuje a pomáha vytvoriť ten wow objem. Na záver môžeš použiť pár streknutí tohto Cantu Shine and Hold Mistu pre lesk a jemné spevnenie, bez zlepenia a frízu. Všetky Cantu produkty vo videu kúpiš na našom e-shope kučeravé.sk.